mňa to neovplyvňuje. Túto vetu počúvame často. Ľudia ju hovoria s presvedčením, že filmy, seriály či hudba sú len neškodná forma oddychu. No, realita je iná. Zábava nie je neutrálna. Formuje naše predstavy o tom, čo je normálne, správne a hodnotné. Filozof médií Marshall McLuhan to zhrnul jednoducho: stávame sa tým, čo pozorujeme. Jeho slová dnes znejú aktuálnejšie než kedykoľvek predtým. Digitálne obrazovky sa stali našimi najdostupnejšími učiteľmi. Nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Podľa výskumov trávia ľudia pri obrazovkách v priemere 7 hodín denne. To je 7 hodín denne, vystavený cudzím príbehom, hodnotám a emóciám. A hoci si to nechceme priznať, každé video, každá pieseň a každý seriál v nás zanechávajú stopu. Spisovateľ Neil Postman už pred 10 ročiami varoval, že televízia sa stala veliteľským centrom novej epistemológie, teda spôsobu, akým vnímame svet. Dnes túto úlohu prebrali sociálne siete a streamovacie platformy. Výsledok je rovnaký. Médiá nielen zabávajú, ale učia. Najväčším problémom nie sú extrémne obsahy, ale nenápadné opakované posolstvá. Tie, ktoré sa tvária ako zábava, no pomaly menia naše postoje. Zábava má moc. Tichú, ale vytrvalú. Rozpoznať jej vplyv neznamená prestať sa baviť. Znamená to začať rozmýšľať.